Nočná mora je... Mám ti povedať, ako sa najlepšie zbavíš nočnej mory? Pusti to a neobzeraj sa dozadu. Dámy, mohli by ste ich nechať komunikovať tak, ako chcú oni. A možno ich uvidíme znova spolu. Ach, čo si? Čo sa stalo? Budeme už konečne k sebe úprimní? Mami? Povedala ti mami. Láska na prenájom. Už teraz na Vojo a v pondelok až piatok o 16:00 na Doma. Víte vůbec, kolik je na světě krásných ženských? Že ty mám zase krejto. Vždy vedel, ako na to. Alexa, neplašte, dám ti to vysvetlím. Tajomstvá zvádzania však musí tento raz použiť pre Šuka, kerča, rodiny. pesky. Taková dobře provedená nevěra zachránila nejeden vztah. Zabavte sa so šarmantnou českou komédiou Muži v nádeji. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 na Doma. Hello, everybody. I'm Patrick Duffy, but you would know me as Frank Lambert on Step by Step. And I'm privileged and happy to be on TV Doma. Please tune in and see. Krok za krokom. Dnes o 21:00 na Doma.